Máte radi abstraktné umenie? Nezabudnite navštíviť galériu Jána Koniarka v Trnave. Tam sa stretnete s maľbami rakúskeho maliara Sefa Laubnera. Jeho výstava nie je náhodná. Je výsledkom spolupráce medzi Trnavským samosprávnym krajom a spolkovou krajinou Burgenland. Autorská výstava rakúskeho výtvarníka zachytáva prierez jeho tvorby. Abstraktná maľba, na rozdiel od maľby realistickej, dovoľuje divákovi prisúdiť obrazu vlastný dej. Predstavujem vám maliara z Rakúska, z Burgenlandu, ktorý sa stal mojim osobným priateľom zhruba spred 3 rokov, kedy som sa zúčastnil na maliarskom sympóziu v Čelej Mühle. Je to bývalá kúria, mlyn, ktorý slúži teraz kultúrnym účelom. Laubnerová výstava Zrkadlenie je výsledkom niekoľkoročnej cezhraničnej výmeny informácií v oblasti kultúry v rámci programu REKOM. So Sepom Laubnerom sa poznám od roku 2001, kedy sme sa stretli prvýkrát v mieste v Čarovnom mlyne v mestečku, respektíve osade Oslip, kde Sep Laubner má svoj ateliér. A v starom mlyne, ktorý Sepp Laubner ešte so svojím priateľom, kolegom, hlavne keramikárom Robertom Schneiderom začali v 60. rokoch prerábať na výtvarné kultúrne centrum. Výtvarník používa vo svojich maľbách väčšinou techniku akrylu s použitím niekoľkých vrstiev laku. Vo svojej tvorbe využíva intenzívnu červenú farbu v kontraste so svetlými a tmavými odtieňmi. Das sind im Wesentlichen Arbeiten der letzten 10 Jahre, große Arbeiten, kleine Arbeiten und wie man sieht, alle abstrakt. Das heißt, es sind schon Reste von Gegenständlichkeiten da, aber im Wesentlichen sind es abstrakte Bilder und ja, relativ neu. Okrem domácich výstav v Eisenstadte vystavoval maliar vo Viedni, Linci, Grácii a Salzburgu. Za hranicami poznajú jeho tvorbu v Miláne, Paríži, Soule i v New Yorku. Zrkadlenie je výstava, v ktorej sa prejaví vnútorný pocit autora, ale aj diváka, pre západoslovenskú televíziu Stanislava Borisová.